Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v útorok 14. mája. Udalosti dnes vybral a komentoval Roman Pataj. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že Šimkovičovej špirála úpadku mierí na školy, že Kosová vyhrala, sudcovia sa nebudú mať na čo vyhovárať a že zhorel hudobný klub a zločin z nenávisti je jednou z reálnych možností. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn? Hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford Kuga Hybrid si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko. Najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford Kuga Hybrid s 2,5-litrovým spaľovacím motorom spriahnutým s výkonným elektromotorom môže byť váš okamžite. A to už od 29 790 eur. Viac na Ford.sk. Sana sa oznámila, že požiadala o stretnutie koaličnej rady, aby si vyjasnila, ako bude koalícia fungovať po zvolení Petra Pellegriniho za prezidenta. Ale netreba z toho robiť veľkú vedu. Takmer určite ide o bežnú dankovčinu. Vládna väčšina napriek podobným ťahom totiž fungovala aj v útorok spoľahlivo. Bez problémov v parlamente podržala vo funkciách ministerky Dolinkovú a Šimkovičovú a v zhode presadzuje ďalšie svoje plány, hoci niektoré v pozmenenej podobe. Týka sa to zákona o mimovládkach, z ktorého po dohode medzi Hlasom a SNS pravdepodobne vypadne formulácia organizácia so zahraničnou podporou. Napriek protestom prešiel do tretieho čítania aj návrh SNS na zmeny vo fonde na podporu umenia. V stredu sa zase začne v skrátenom konaní rokovať o likvidácii RTVS, tiež ide o návrh SNS. Za väčšiu pozornosť ako demonstratívne zvolávanie koaličných rád preto stojí nový nápad dankových ľudí. Opäť Martiny Šimkovičovej a Lukáša Machalu, pretože jeho obeťami majú byť všetky deti. Ako napísali Hospodárske noviny, na ministerstve kultúry pripravujú projekt mediálnej výchovy pre základné a stredné školy, ktorého vedúcim má byť práve Machala. Človek, čo spochybňuje guľatosť zeme, má zabezpečiť vedomosti detí o, citujeme, masovo komunikačných prostriedkoch a ich dosahoch na každodenný život človeka, koniec citátu. Ambície Šimkovičovej idú až tak ďaleko, že chce zvýšiť, opäť citát, kritické myslenie a samostatnosť v myslení a rozhodovaní pri vonkajšom psychologickom tlaku masmédií. Keď nám prešlo, že pytliak môže riadiť TANAP či garážmajster vodohospodársky podnik, môže Machala učiť kritické myslenie, povedali si u Danka. Lenže to je hlboký omyl, pretože pytliak môže riadiť Národný park práve preto, lebo v SNS nevedia, čo je kritické myslenie. Ak Machalovi dovolia toto, tak Slovensko uviazne v špirále úpadku, v ktorej nevzdelanosť rodí nekompetentnosť a nekompetentnosť zas bude prehlbovať nevzdelanosť celej spoločnosti. Celé to plynie z úplne pomýlenej Machalovej predstavy, s ktorou sa podelil na Facebooku. Citujeme. Tak ako je zem podľa vedcov geoid, tak sa človek rodí s právom na slobodný názor a žiadne progresivistické ideologické úderky nemajú právo ho nikdy a ničím obmedzovať. Koniec citátu. Táto veta je komplexnou diagnózou o neliečiteľnom stave jej autora. Machala v nej totiž tvrdí, že vedci si môžu bádať koľko chcú, ale keď má on názor, že bádajú zle, má právo ignorovať ich a nenechá sa nimi obmedzovať. A tých, čo si vedú vážia, zaškatulkuje ako progresivistické ideologické úderky. Inými slovami, Machala redukuje vedu a vzdelanosť na škodlivú ideológiu, ktorej sa má právo slobodná vôľa jedinca vzoprieť v podobe názoru a ten nemusí byť opretý o vôbec nič, pretože ho nemajú právo obmedzovať nikdy a ničím, ani faktami a vedomosťami. Šimkovičovej snaha sa možno opiera o koncepciu mediálnej výchovy z roku 2011, o ktorú sa malo starať ministerstvo kultúry. Lenže kto si v materiáli a v súvisiacich dokumentoch číta, zistí, že nemala prebiehať na školách a samozrejme nemala machalovské parametre. Minister školstva Tomáš Drucker už odkázal, že školstvo si bude riadiť on a ak si chce zachovať elementárnu úctu, tak to musí aj splniť. Lebo ak si do škôl pustí konšpirátora Machalu, je vo vláde totálne zbytočný.
Novou predsedníčkou súdnej rady po Jánovi Mazákovi ústavný súd odmietol jeho podanie, v ktorom namietal svoje odvolanie, bude súdkyňa Marcela Kosová. Zvolilo ju 13 z 15 prítomných členov. Do rady si ju predtým vybrali sudcovia, keď získala 369 z 511 možných hlasov a vyhrala v Bratislavskom, Trnavskom, Nitrianskom aj Trenčianskom kraji. Práve jej veľkú podporu v justícii Kosovej podporovatelia použili ako argument na zvolenie. O spôsobe Mazákovho odvolania bude ešte rozhodovať Európsky súd pre ľudské práva, kam sa obráti, ale meno novej predsedničky je už teraz jasným signálom, kam sa posúvajú pomery v slovenskom súdnictve. Kosová by sa nestala predsedničkou rady, keby pomery v nej po minuloročných voľbách nezmenila nová vládna koalícia. Jej predchodkyňa členov súdnej rady vyberala spomedzi ľudí, ktorí dlhodobo presadzovali sebareflexiu v sudcovskom stave. Z tohto zámeru po septembri 2023 nezostal kameň na kameni a radu ovládli ľudia, ktorí aj v čase vrcholiacich škandálov s úplatnými sudcami vystupovali spôsobom, ako by hlavným problémom neboli práve oni, ale tí, čo sa súdy snažia očistiť. Zo spôsobu, akým bude Kosová riadiť, sa veľmi rýchlo ukáže, či tu bude predsedníčka, ktorá bude rešpektovať zákon a bude vedieť, kde má mantinely, ako tvrdí jej podporovateľ Peter Šamko, alebo tu bude predsedníčka, ktorá za návrat do normálu bude považovať stav, aký tu bol pred rokom 2018, teda ovládnutie justície ľuďmi s mentalitou našich ľudí. A spokojnosť či nespokojnosť sudcovskej verejnosti s jedným či druhým výsledkom bude odpoveďou na otázku, či ide o zreformovateľné prostredie alebo o beznádejný prípad. Prečo je súdna rada dôležitá? Jej členovia rozhodujú, kto má šancu stať sa sudcom, odobrujú kandidátov a navrhujú ich na vymenovanie prezidentke. Má hlavné slovo v tom, či a kedy sudca prejde na najvyšší súd. Súdna rada posudzuje, či sudcovia spĺňajú predpoklady sudcovskej spôsobilosti a preveruje ich majetkové priznania. Boli predsedou Najvyššieho súdu a Najvyššieho správneho súdu či kandidátov na medzinárodné súdne posty. Celkovo má 18 členov, 9 volia sudcovia, po troch členoch tam nominuje prezidentka, vláda aj parlament. Požiar poškodil v pondelok ráno hudobný klub Pink Veil, čo znamená ružová veľryba, v Bratislave. Škodu odhadli na 50 000 eur. Našťastie sa nikto nezranil. Zdá sa teda, že nie je o čom písať. Za bežných okolností totiž požiare nebývajú témou newsfiltra. Tentoraz sa však zdá, že okolnosti nie sú bežné v tom zmysle, že ide o bežné nešťastie, prípadne bežný kriminálny čin. Hudobný klub pôsobí na pontóne ukotvenom pri brehu Dunaja. Za 2 roky v ňom bolo 400 koncertov a jedným z jeho poznávacích znamení je dúhová vlajka, ktorú prvýkrát vyvesili v máji 2022 na protest proti návrhu poslancov Tomáša Tarabu a Ďorďa Dimešiho, ktorí chceli presadiť zákaz používania týchto vlajok. Odvtedy vlajku 7-krát niekto ukradol alebo poškodil. Na lodi bola aj v čase požiaru v pondelok ráno a polícia v útorok predbežne potvrdila, že požiar niekto založil úmyselne. Pred jeho vznikom sa na lodi pohybovala cudzia osoba. O motíve možného páchateľa v tejto chvíli nie je známe vôbec nič. Nedá sa vylúčiť vandalizmus, hlúposť, vydieranie, ale ani zločin z nenávisti. Práve posledná možnosť je dôvodom, pre ktorý sa požiar dostal medzi hlavné správy dňa. Pretože sa zdá, vzhľadom na vyššie opísanú minulosť, veľmi reálna. Pre istotu ešte raz. Motív nepoznáme a môže sa ukázať, že nemá nič spoločné s nenávisťou. No žijeme v krajine, ktorej veľká časť za aktívneho prispenia politikov považuje LGBTI plus ľudí za pliagu. Preto nie je zločin z nenávisti tou najmenej, ale najviac pravdepodobnou verziou. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn? Hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford Kuga Hybrid si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko. Najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford Kuga Hybrid s 2,5-litrovým spaľovacím motorom spriahnutým s výkonným elektromotorom môže byť váš okamžite. A to už od 29 790 eur. Viac na Ford.sk. Teraz ešte správy jednou vetou. Eurokomisia prijala výdavkové limity slovenského plánu obnovy, potvrdil minister Kamenický. V Bruseli sa stretol s eurokomisármi a uvoľneniu štvrtej platby z plánu obnovy podľa neho už nič nebráni. Napojenie Štefana Harabina na politiku vylučuje jeho prípadnú kandidatúru na člena súdnej rady, vyhlásila Marcela Kosová, novozvolená predsedníčka rady. O Harabinovej nominácii informoval v apríli poslanec SNS Rudolf Huliak.
Komisár Rady Európy pre ľudské práva Michael O'Flaherty poslal na Slovensko list, v ktorom vyjadruje znepokojenie v súvislosti so zákonmi o RTVS a mimovládnych organizáciách. Parlament schválil zmeny v detských ambulantných pohotovostiach. Bude ich od júla menej a otvorené budú do 20. hodiny. Robert Kaliňák by chcel uzavrieť zmluvu na systémy protivzdušnej obrany do leta. Malo by ísť o nákup minimálne 6 batérií, ktoré by mohli účinne pokryť strategické aj civilné ciele. Nadácia Zastavme korupciu napočítala 20 preložených elitných policajtov. Viacerí predtým vyšetrovali korupciu na NAKA, no po voľbách skončili na okresných pracoviskách, odišli do núteného dôchodku alebo sú odstavení od práce doma. Minister pôdohospodárstva Richard Takáč podáva trestné oznámenie pre lykožrútovú kalamitu v okolí Čierneho Balogu. Tá sa podľa neho už v roku 2021 mala riešiť ťažbou stromov napadnutých lykožrútom. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Roman Pataj. A na záver posledné slovo odo mňa. YouTuberské duo Smeru Glück and Kedra, preslávené svojou neschopnosťou porozumieť spievanému textu, sa vo svojom najnovšom príspevku vracia k vypnutiu niektorých enzitných médií po ruskom vpáde na Ukrajinu. Kde boli tie naše tzv. Štandardné médiá, ktoré sa označujú za strážcov demokracie? Všetci poslušne mlčali, hovorí vo videu Kedra. Kedra klame, nemlčali sme. Kolega Filip Struhárik vtedy napísal text s titulkom Web hlavné správy je zablokovaný, postup štátu proti dezinformáciám nie je transparentný, v ktorom okrem iného píše. Novinárske a ľudskoprávne organizácie, ale aj medzinárodné inštitúcie ako OBSE či Rada Európy dlhodobo upozorňujú, že zákony proti dezinformáciám nesmú byť ľahko zneužiteľné na obmedzovanie slobody prejavu proti novinárom, aktivistom či politickým oponentom. My bránime demokraciu textami. Glück and Kedra bránia hoaxerov hoaxami. Do počutia zajtra.